Lukáš, už na to točíme. More, tu keby som odtiaľ jebol, tak som dobre v piči. Kurva, to takéto zajebané boty sa nemá minimálne 2 roky, toto musím umývať jak idiot. Čo to za ňa neobíne štáb? Tak ale tieto už neumývam. Okamih zalupovaný v hodinovom kývadle. Mama! Lukáš, máš chlpatý jazyk. Píče, fakt mám chlpatý jazyk. Te zabijem a osolím. Jaku sa na štúka, kde? Život ma chcel vyknúť srču somunou do tých dverí, teraz vlasy môjho doma vyvalený na foteli. Lukáš, ešte chvíľku drž. Blanko, poď teraz poradne vyplaz jazyk. A vidím znamenia, šiestý zmysel. Šamalán, vyvolený a ten strach vnútri mňa ma nutí zostať tam, kde je celá moja osada. Ťam za sebou, tu ťarcho ako karaván. Nerob, stále nie som Jedi, skôr sa cítim ako padavan. A nadávam na všetko, čo sa mi nepáči, taká je tá povaha. No mal som obdobie, jak Ríšo vyzlečený do naha. Smrdíme po víne, ako neumýta karaván.